Dobrý deň, milí priatelia. Chcela by som vás privítať pri sledovaní ďalšieho môjho videa na mojom YouTube kanáli. Najskôr by som vám chcela poďakovať za to, že vôbec pozeráte a že máte záujem vypočuť si moje názory alebo v diskusii sa so mnou podeliť aj o tie vaše. No, chcela by som vás teda veľmi pekne poprosiť, že ak niekto má záujem o stále sledovanie tohto môjho YouTube kanála, tak vás poprosím, ťuknite si tam znovu na ten zvonček, lebo aj keď teda ten počet odberov je celkom veľký, ale myslím si, že by ste mi takto mohli trošku pomôcť aj neskromne povedané vo volebnej kampani, pretože ja na rozdiel od mnohých iných kandidátov prakticky využívam tento kanál ako asi jediný také silné médium na to, aby som mohla pred voľbami do Európskeho parlamentu nejakým spôsobom dostať medzi ľudí svoje myšlienky. Tiež, aby som si mohla potom v tej diskusii prečítať aj vaše reakcie alebo vaše názory. Takže poprosím vás o odber, aj o to, že ak sa vám to páči, tak tam kľudne dajte like, nehanbite sa. Prípadne veľmi by ste mi pomohli, ak by ste tieto videá zdieľali na ďalších sociálnych sieťach. V tomto týždni sme mali, alebo máme, také dva veľké sviatky, ktoré myslím si, že sú veľmi dôležité, pretože oni nejakým spôsobom nás tak symbolicky orientujú v tejto ťažkej dobe, ktorá sa vyznačuje hlavne tým, že tu máme nejaký zmätok v hodnotách. Tak tento týždeň sme si pripomínali, myslím, že celý pokrokový svet, Deň víťazstva nad fašizmom. Ja chcem len povedať, že aj keď sme oslavovali tento Deň víťazstva nad fašizmom a v 45. bol porazený, ale myslím si, že vieme si to zhodnotiť, že fašizmus ako naveky zo zemegule nezmizol, že on len zmenil podľa mňa podobu a že ten fašizmus sa znovu pokúša o nastolenie nejakej totalitnej svetovlády znovu. On sa vracia a tá zmenená podoba je podľa mňa to, čo môžeme nazvať ten liberálny progresivizmus. Pretože teraz už nie je potrebné stavať koncentračné tábory a tam ľudí vraždiť alebo proste likvidovať. Terajší fašizmus, tá totalita, má trošku takú inú príchuť alebo iné metódy na to, aby ovládala a aby nastolovala totalitnú svetovládu. Určite ste svedkami a každý normálny človek to tak hodnotí a zvlášť si to uvedomíme práve v tento deň, keď si pripomíname koniec druhej svetovej vojny, že od tých 90. rokoch to prepisovanie histórie nabehlo takými silnými obrátkami, že sa človek nestačí diviť. Tá nová generácia má úplne iné predstavy a pomaly sa budeme už v školách učiť, že vlastne druhú svetovú vojnu vyhrali Američania a oslobodili celý európsky kontinent. To prepisovanie histórie, to je len začiatok. A čo ma zarazilo, aj v mnohých príhovoroch, oficiálnych príhovoroch štátnikov, sa pri tých príhovoroch vytratilo slovo alebo slovné spojenie Červená armáda. Ako keby proste ten fakt, že naše územie a aj väčšinu územia Čiech, teda toho bývalého Československa, oslobodila Červená armáda, už bolo zakázané spomínať. A namiesto toho sa teda hovorí o bojovníkoch proti fašizmu a všetko možné. Ja mám sama vlastnú skúsenosť, pretože keď sme si pripomínali 1. mája výročie oslobodenia Čadce, nášho mesta, a spomenula som otvorene teda, že naše mesto oslobodila Červená armáda, koľko vojakov tu zahynulo, koľko tisíce, tak potom mi niektorí spoluobčania, a bolo ich dosť, veľmi úprimne a srdečne ďakovali, že som odvážna. Tak ja už neviem, že či sme sa v tejto dobe dožili toho, že hovoriť historické fakty a historické pravdy už nakoniec bude aj odvahou. Ja to za odvahu nepovažujem. Treba spomenúť aj to, že táto doba je naozaj trochu barbarská, pretože, a treba to spomínať hlavne pri príležitosti takýchto sviatkov a výročí, že nie je normálne, je to neľudské, je to barbarské, že sme sa dožili toho, že sa ničia pamätníky a hroby vojakov, ktorí padli na našom území za našu slobodu. Myslím si, že ničenie hrobov a vôbec pamätníkov histórie
nech sa to udeje v ktoromkoľvek období, je určitý barbarský čin. Ja by som nerúcala žiadne pamätníky, pretože pripomínajú určitú časť histórie a z tej histórie by sme sa vždy mali poučiť. Sme svedkami toho, ako ste mohli vidieť niektorí možno na videách, pretože to koluje otvorenie na internete, že napríklad v Litve alebo na Ukrajine je dokonca bránené jednoduchým ľuďom, občanom, štátnou mocou, aby mohli položiť kvety na hroby mŕtvych osloboditeľov. Tak to si myslím, že to už je teda viac ako výrečné samé o seba. A čo je ešte horšie, v mnohých krajinách, hlavne v krajinách postsocialistických, ako napríklad Pribaltské republiky alebo aj Ukrajina, sa oslavujú a snažia sa ospravedlňovať nacisti a fašizmus. Stávajú sa im pamätníky, teda SS-ákom. Sú pochody v starých uniformách. Mládež sa vychováva k obdivu a myslím si, že je to hrozná neúcta k tým obetiam. Ja sa veľmi divím Čechom, veľmi sa divím aj Ukrajincom a Poliakom, pretože ak oni v súčasnosti prehliadajú a pomáhajú niektorým banderovcom, tak potom asi zabudli na to, čo bola Volyň. Doporučujem, aby si pozreli dokumentárne zábery. Určite je to niečo hrozné a myslím si, že by sa mali kajať voči svojim predkom. V týchto dňoch si pripomíname tiež alebo oslavujeme veľmi dôležitý sviatok a to je Deň Matiek. Deň Matiek sa vlastne oslavuje 2. májovú nedeľu na celom svete a je to taký hold alebo úcta, vzdanie úcty k matkám a materstvu. Doba je však taká, ako som hovorila, že je to skôr doba nástupu veľkého chaosu pod názvom Bezbrehá sloboda, že by sa mi chcelo povedať, okrem gratulácie všetkým matkám, mamičkám, užite si tento sviatok, lebo Pán Boh vie, dokedy ešte ho oslavovať budeme. Keďže sú tu snahy od progresivistov, od liberálov označovať alebo nahradiť to slovo matka spojením rodič 1 alebo otec bude rodič 2 a podobné nezmysly. Už sa to niekde dokonca v niektorých štátoch uvádza v oficiálnych úradných listinách. Viete, je to veľmi smutné a zaražajúce. Niekedy si človek myslí, že to nie je reálne, že žijeme v nejakom filme a že keď sa zobudíme alebo to vypneme, že to prestane byť. Ale ono je to desivá skutočnosť. Žijeme v dobe, kedy naozaj ten liberálny progresivizmus naberá tie fašizoidné, fašistické praktiky a snaží sa ľudí podriadiť teda cez to, že im našepkáva o nejakej slobode. Viete, napríklad ako môžete si meniť pohlavie, deti si môžu meniť pohlavie ľubovoľne. V Čechách dokonca prijali zákon, že teda nemusí nasledovať predtým alebo potom ani nejaký operatívny zásah do anatómie človeka. A potom vidíte niekde zo západu na fotografiách ako symbol materstva chlapa s tehotenským bruchom. Lebo to je v skutočnosti žena, ktorá sa mení na chlapa, ale ešte ide vynosiť dieťa. Myslím si, že toto je hrozné. Je to ako príklad typického sebectva, pretože tí ľudia ani nerozmýšľajú nad nejakými hodnotami a nerozmýšľajú nad tým, že ako sa s tým napríklad vysporiada to dieťa, ktoré privedú na svet. Je to len čiste o ich egoizme, o ich sebectve. Takisto to krivenie obrazu ženy, a je dôležité o tom hovoriť aj pri tejto príležitosti, teda je už naozaj až za hranou únosného a je to zvrhlosť. Napríklad ja som vyjadrila už pred časom aj pobúrenie nad tým, že k tým, kto bude niesť ten olympijský oheň, je nejaký, ja neviem, ako sa to presne nazýva, drag queen alebo nejako podobne. Proste chlap, ktorý našiel zaľúbenie v tom, že sa prezlieka za ženu. A my ako ostatná spoločnosť to máme rešpektovať. On dokonca bude niesť olympijský oheň, lebo tak si to ako niektorí vymysleli. Neviem, čoho to má byť symbolom,
Čo má takéto zvrhlé správanie spoločné so športom, s olympijskou myšlienkou? Okrem toho on môže akurát tak propagovať obezitu, lebo obezný dostatočne je. A okrem toho mňa, a to by som chcela povedať všetkým tým liberálnym progresivistom, alebo ako sa nazývajú, že jednoducho mňa toto uráža ako ženu. Pretože on sa prezlieka za ženu, ale pre nich sú symbolom ženy nejaké zmachlované tieto ľahké ženy, nechcem povedať sproste už, ktoré sú oblečené, dohabané tak, ako keby stáli niekde pri ceste a zarábali si prostitúciou. Čiže chcem povedať, že toto je urážka ženy. Je to karikovanie ženy a nemá to nič spoločné so zdravým rozumom určite. Takisto vidíme, že normálne hodnoty sa neprenášajú ani do Eurovízie. Však keď to človek vidí, tak rozmýšľa naozaj, že či je v zlom sne, alebo či už ten satanizmus úplne spoločnosť ovláda. A chcem zdôrazniť, že ja to považujem za degradáciu ľudskosti, degradáciu humanizmu. Veď proste toto vystavovať na piedestal, akože toto má byť to najlepšie, čo tie národy na tú súťaž doniesli. Veď to je hrozné, my takí predsa nie sme. Alebo to už nehovorím, že naposledy som sa dozvedela, že Univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave vo svojom študentskom časopise robí interviu a chváli sa doslova v tom študentskom časopise študentkou, ktorá si zarába pornom, absolventkou ich fakulty. No tak prečo potom ešte nie sú názov svätého Cyrila a Metoda? Čo si už aj z nich budú robiť srandu? Viete, akože chcem povedať, že tento liberálny progresivizmus je o tom, že aby ľudí ohlúpli, a vnútili im pocit slobody. Ale tá sloboda má limity, lebo je niekedy pokrivená. Zoberte si napríklad, že na západe, z pokryteckých Spojených štátov amerických, vám myslím, že niekde do 18, niekde do 21 rokov nepredajú alkohol, ale pohlavie si môžete zmeniť možno už od 5 rokoch. Tak nie je tá spoločnosť chorá, nie je ten liberalizmus naozaj dostatočne chorý. A položme si spoločne otázku, že prečo sa to robí? Prečo sa takéto slobody v úvodzovkách dávajú? Ja si myslím, že je to na to, pretože ľudí sa bude ľahšie ovládať cez túto pomyselnú slobodu. Úplne jednoducho povedané, pretože vychovávajú si generáciu, ktorá bude toľko rozmýšľať, o tom, čo má medzi nohami, či je chlapec, či je dievčatko, až zabudne na to, že v tej hlave má prázdno, že je tam nič, nula, že vietor tam fúka. A proste, že sa títo nebudú zaujímať ani o to, ako ich ovládajú, ako sa napríklad postupne zavádza v spoločnosti cenzúra médií, ako sa robí kontrola každého kroku, napríklad aj cez zavádzanie toho digitálneho eura, ako sa ohlupujú a manipulujú masy, ako získavajú cez ten naposledný návrh Svetovej organizácie zdravotnej všetky informácie sústredené, centralizované o vašom zdravotnom stave. A proste toto je tá zvrhlosť, toto je vlastne ten novodobý progresívny fašizmus. On je tu na to, aby ľudí proste nezatvárali do koncentračných táborov, ale aby ich natoľko ovládali, že oni budú poslušní aj bez toho, aby ich bili alebo likvidovali. Toto je chore. A ja chcem povedať, že východisko z toho vždy je, lebo my nie sme nejaká beztvára masa, ktorú môžu takto ovládať, pretože to riešenie, ako z toho von, z toho, čo chcú robiť, je veľmi jednoduché. To riešenie si totiž nosí každý z nás so sebou. Každý deň. My máme srdce, máme rozum, máme svedomie. A je dôležité si uvedomiť, to je asi najdôležitejší odkaz toho, čo vám chcem povedať, že ich je menej. Tí, ktorí to chcú. Nás je viac. A Slovensko vlastne, toto tajomstvo na riešenie problémov všetkých tých liberálnych fašistov, ako ich poslať rýchlo do čerta, kam patria, odhalilo už 2 razy. My sme to dokázali v parlamentných voľbách, dokázali sme to v prezidentských voľbách a podľa kľúča nás je viac. My ich premôžeme. By sme mali ísť aj k tým voľbám európskym. Pretože vlastne tie obľudnosti mnohé sa zavádzajú na úrovni Európskej komisie, Európskeho parlamentu a euroštruktúr. Takže
To hlavné heslo, ten odkaz, o ktorý sa chcem s vami podeliť, je, aby sme si toho 8.6. uvedomili, že riešenie je, východisko je. A skrýva sa v 3 slovách. Nás je viac. Ich je menej. Čiže ak my si dáme tú robotu, aby sme prejavili svoj názor, tak im vlastne tým, čoho majú plné ústa, tou demokraciou, ktorú my skutočne uznávame a rešpektujeme, tak im to znovu poriadne do tretice natrieme. O tom to je.